Sú tu Vianoce! Ahoj, to vaša LPS Viva a vítam vás pri ďalšom videu. Sú tu Vianoce! Takže, ako viete, už bola prvá adventná nedeľa. A viete, čo to znamená? Nie, to znamená, že už len 3 týždne do Vianoc. Vidíte ten sneh všade vonku? Wow. Wow. Toľko snehu. Jak má človek pri tomto počasí chytiť vianočnú náladu? No, a ako ste si mohli všimnúť, vidíte toto tušitné svetlo, čo mám nad sebou? To, čo to takto bliká, keď sa trochu vzdialím? Áno, presne takto. To je moja úžasná stará 500-ročná lampa, ktorú musím používať, pretože čo? Pretože nie je svetlo. Pretože áno, v lete, keby som to natáčala o takomto čase, tak svetlo havadej. Ale teraz proste je tma a ja som bola v škole, takže... A po krátkej vianočnej reklame si ukážeme sketch. Vianočnej hovorím. Ne, ja nemusím. Ja už ho vidím. Užijte si ty pravé Jubi, dostanem darčeky. Oh shit, musím kúpiť darčeky. OK, neviem, na čo malo byť toto video. Asi, aby sa nepovedalo, že nič nenatáčam. Jo. Lúči sa s vami vaša LPS Viva. A ahoj!